Toto je naša vernostná karta Dr. Max Club, s ktorou majú tento mesiac dvojnásobné zľavy tí, ktorí k nám chodia vždy spolu, aj tí, čo k nám nechodia nikdy sami. Tí, čo sú dvaja už dávno, aj tí, kde majú dvoch len čerstvo. Tí, čo chcú byť všade prví, ale aj tí druhí. Vážime si vás. Preto u nás v januári získate dvojnásobné zľavy za nazbierané body. Dr. Max. Ste v dobrých rukách.